Ahojte, dnes si ukážeme, ako nastaviť admin. Pri nastavení je dôležité zvoliť, ktorá forma nastavenia adminu sa nám bude zobrazovať. WordPress bol vytvorený ako blogovací systém. Preto prvotné je nastavený, aby sa zobrazovali príspevky, teda články. Dnes sa WordPress využíva pre tvorbu moderných web stránok. Pri tvorbe web projektu sa ako východzia voľba zvolí stránka. Ako vidíme, máme tu nastavenú statickú stránku pre prvotné zobrazenie. Pre správne SEO nastavenie je dôležité upraviť formu trvalých odkazov web stránok. Najlepšou voľbou je názov článku. Kde názov stránky bude definovaný v URL adrese. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.